Čaute, vítam vás 577 a vítam vás u Mafie 1 Mission Backu. A my sa ideme pustiť na 24. misiu zradca. To bude nejaká zrada určite. Ale fakt neviem čo to bude. Prekupný zbraní, zistil som, ste prezradilo. No to som zistil minule. Je mu poriadnu nakladačku. Za ním zbifem do Hobokenu. No vlastne k tomu, že to bytový. Takže v minulom dieli sme tam boli. Sme si užili prestávku. A teraz sa ideme zasa. Takže hádam to vyjde. Čo máme za zbraň? Boxer, bezbalov, palka. A niečo lepšie nám mohli dať. Akože... som to hovoril v minulom dieli, ale... No však, hádam, to spravím. Dobre, takže už sme tu a... Oj, bedák, tento. No, náš opravár, čo bol. My sa takto zbavíme konkurencie. A tu najlepšia zbraň. No posledná nejak neviem trafiť. A to bol človek, tak nič. A poď sem. Bife, nebíme. Čo? Čo bolo? Ja som asi zabil možno bifa, miesto toho druhého. No nič. Takže strich. Takže sme späť. A vy sa určite pýtate, skáďa som zobral do keľu do Thompsona. Odpoveď je ľahká. Že mám ho od Mafiana. Poctivé som si ho požičal. Legálne. No po ceste vlastne bol Mafiana a ja som ho zneškodnil a dobral si od neho Thompsona. No. Ešte niekto. OK, ideme si aspoň raz zabojovať poriadne.
nech je to fér. Poď. Poď. No, aj si ho. A ty ideš po mne, jasné. Dobre, takže bezbalovú pálku si vyhodíme a my si dostaneme Thompsona. Tak. Prebijeme si ho. A schováme. OK. Prekupník dostal, čo mu patrí. Zajeď sa vyspať do hotelu Carlton. Karol, náhodou ten sme nevyhodili do loftu? Ja iba tak ako by the way. Či to nie je on? Neviem. Takže, ideme sa prespať, vyspať. No, tetka uhny. Áno, mal som hento auto vlastne, ale zase to bude druhé. Teraz. To sa mi viac páči, je také športovejšie, také menšie. Je taká linka na kolieskách. A by the way, idem úplne na opačný smer. Ak som sa zakecal, tak som si aj nevšimol, že idem opačne. Dobre, ideme do Downtownu a tam asi už bude save. A koniec misie. Radšej si dám pozor na rýchlosť. Myslím, že sa mi tu fakt blízko naháňa s policajtmi. Prečo ide tak kľúka to, keď môžem ísť? Tam som mohol ísť rovno, alebo či aj zase rovno. Neviem. Ešte moja logika fakt nedáva zmysel. Takže sme tu. Krásne vyplnený motor. Zaparkované. Stretnutie. Ale to si dáme na budúce. Takže ja vám veľmi ďakujem, že ste si pozreli tento diel, túto epizódu. A po popisku videa bude môj Ask, kde sa vám môžete pýtať nejaké otázky, Facebook, fan stránka, bude tam vlastne livestream, ale neviem, kedy ho budem robiť. Bude tam určite link na môjho partnera Dr. Studio. A ešte tam bude link môjho kamaráta, čo má fan stránku Mafia 1 2. Takže toto by asi bolo z tohto videa všetko, ja sa s vami lúčim a možno by som tam ešte dal link jednoho youtubera, ktorý sa docela zlepšil. Uvidíme a to by fakt asi bolo všetko z dnešného videa. Ja sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli toto video a do ďalších videí zatiaľ čaute.